o vybudovaní autobusových zástavok a presmerovaní liník MHD popri železničnej a autobusovej stanici, ktoré zúfalo obyvateľom v meste chýbajú, sa diskutuje už dlhodobo. V máji Mestské zastupiteľstvo schválilo pri zmene rozpočtu sumu 100 tisíc eur. Z tejto finančnej čiastky sa plánuje investovať do predstaničného priestoru tak, aby tá diaľ mohli prechádzať a zastavovať autobusy Mestskej hromadnej dopravy. V súčasnosti sa začalo s dvojmetrovým takým chodníkom, ktorý bude pozdĺž železničnej stanici pri, komunikácii, pri hlavnej komunikácii na ulici Novákova a z tohto chodníka vlastne budú chodiť ľudia vlastne, či už zo železničnej stanice, alebo z ulice Robotníckej a bude súvisieť aj s nastupovaním zo, zo zastaviek MHD. Chodník bude realizovaný zo zámkovej dlažby a bude viesť až ku križovatke so železničným priecestím. Pred stanicou sa počíta aj s ďalšími investíciami. Pridajú sa ešte dva priechody prechodcov smerom k autobusovej stanici cez hlavnú cestu Novakovu ktoré budú nasvietené a bezbariérové. Uvidíme zatiaľ, či tie niky sa zarežú dovnútra alebo nie. A uvidí sa podľa toho režimu, že koľko ľudí tam bude chodiť a koľko autobusov. Čiže bude sa čakať aj na tú dopravnú obslužnosť. Ako uviedol Bruno Horecký, stavebné práce by mali byť do dvoch mesiacov ukončené. Informácie, kedy budú autobusy MHD premávať aj ku železničnej stanici, vám priniesieme v jednom z nasledujúcich spravodajstiev.